Kampaň RTVS o hodnotách verejnoprávnosti sme vám predstavili už na sklonku uplynulého roka. Odtedy sa s ňou v našom vysielaní stretávate pravidelne, pretože ide o dlhodobý projekt. No a teraz je pred nami jeho pokračovanie. Univerzálnosť, nezávislosť, kvalita, rozmanitosť, inovácia a zodpovednosť. To sú hlavné atribúty verejnoprávnosti definované Európskou vysielacou úniou. V závere minulého roka vám to pripomínali nielen moderátori, ale aj osobnosti a management RTVS. Rozhlas a televízia Slovenska svojim divákom a poslucháčom ponúka relácie a program s výnimočným obsahom, čím sa odlišuje od komerčných vysielateľov. Dnes vysielame v televízii viac ako 50% obsahu televízneho, ktorý je vlastne na trhu unikátny, čo týka slovenských staníc, a v rozhlase to číslo ďaleko vyššie, možno 85%. To znamená, že keď budem konkrétny, dokumenty, žánrové magazíny, regionálne vysielanie, minority, ale dnes asi taká dominanta, ktorú cítim najviac a po nej už je za krátky čas veľký dopyt na detské vysielanie. Takže pre mňa a najväčší záväzok pre budúcnosť, ale aj najväčšia výzva detské vysielanie. Detské formáty, vrátane, verím, aj dramatické formy. Generálny riaditeľ RTVS Václav Mika má voči divákom a poslucháčom niekoľko programových záväzkov. V zásade máme také tri strategické hlavné programové ciele. A to je spravodajstvo, informačná hodnota, raná pôvodná dramatická tvorba a detská tvorba. A tá detská tvorba zdôrazňujem, pretože a ak sa vytvorí divácky návyk u tých najmladších divákov, naše detské pásma, našťastie už to nie je len jedno pásmo denne, ale viac aj cez víkend, ktoré reprezentujú pôvodné formáty, tak je to cieľ, ktorý je strategický, ale zároveň pre nás aj taký najbližší srdcu. Myslím si, že pocit, že ľudia, ktorí majú svoju prácu radi, majú kreatívny potenciál, dostávajú a dostanú ešte väčšiu šancu, priestor a príležitosť. A potom je to taká vec, ktorá má hre na srdci, je možno také veľmi emotívne, ale predsa len. A to je reálna synergia medzi televíziou a rozhlasom. Napríklad naše spoločné programy, kde Symfonický orchester Slovenského rozhlasu, ktorý je najstarší na Slovensku, tak to je pre mňa taká želaná, ale aj taká naozaj